Rozmýšlám. No, tie zábavné veci práve sa nedajú robiť, kým nemáš suroviny, jo. Dobre, tak poďme k tebe a toto budem s Lukášom potom stavať. A poďme k tebe a idem ti niečo pomôcť spraviť. Ježiš. Dobre, tak ideme zabiť draka. Ideme zabiť draka. Draka? Hej. Hej. No počkaj, ale daj mi nejaký meč. Dám ti meč, dám ti lúk. A počkaj. Za chvíľku ťa portnem, počkaj. Potrebujeme... Ja musím vyrobiť veci, aby som ho vedel resnúť, čiže daj mi 3 minútky a ideme na neho. OK. OK. Počkaj, no? No. Tak ťa portujem, hej, ale počkaj, najprv ti dám veci. Toto pekne si daj všetko na seba. Máš to v inventári, hej? Volaj Debbie, že pozeral, že si to ide kúpiť. Kto? Debbie asi. Kde sme? No, pred portálom. No. Prečo mi to dávaš? Neviem, to som nechťať sa štikol. No. Ten armor, máš postavičku a naľavo od nej máš proste, tam dá, ho pochopil, nemusím ani vysvetľovať. Dobre. No a hlavu? Hlava tiež? Hore. Ale neviem, kde mám ju. Mal by si ju mať. A tu máš poriadny meč, som ti vyhodil a ešte dostaneš luk. OK? No. Tu máš luk. Dobre si ho. A toto, hoci kde v inventári maj, díky tomu nepotrebuješ žiadne šípy do toho luku. Automaticky ti to doplňa. Bum. A teraz? Hlava. Teraz skoč. Treba skočiť sem. Poď. No, no, skáč. No. Čo robíš? No robím ti cestičku hore. Tak, pozor. Tak. Čo to kurva, kde to sme? Vende, nepozeraj sa im do očí. Ne, to si nemal robiť. Žolo, umre. Neumrem, žime. Bacha, tam je okraj, keď sa z neho padneš, tak skapeš. Čo ti jebe? Kivo, toto keď prežiješ, tak sláva Bohu. Za tebou, za tebou! Tak, obalaj. Zachránil som ťa? Ne. Presne v tom momente, keď povieš global aim, skapeš. Kde mám ísť? Čo mám spraviť? Respawn? Respawn, no. Kde mám veci? Ostali tu. Ono vždy, keď umreš, tak ostane po tebe hrobeček. A ten hrobeček, keď rozbiješ, tak dostaneš späť tie veci. Takže najprv musí sa k nemu dostať. No tak ja ti zoberiem hrobeček. Ty kokso, to koľko veci si mal pri sebe? Oh. Vydrž, ja to musím vytriediť, lebo nezoberiem všetko. A idem pre teba a pôjdeme sem. Ty, toto sú endermeni, hej? Tým endermenom sa prosím ťa nepozeraj do očí. Ako náhle sa im pozrieš do očí, tak po tebe začnú útočiť všetci. Kde si? Ty si tu, baráčiku. No, jasné. Neviem, aký je to mod. Direwolf. Ostatné veci, neviem čo si mal pri sebe, tak to ti nejak potom... Má na tablet, máš... to je na ten oný. To máš na tie šípy, no. Tak. No. Alebo tak môžeme ísť do pekla, v pekle sa serkať, tam máš tiež zábavu a není to tak hard.
No treba urobiť. My ideme zabiť draka. Chceš ho zabiť, hej? No však musíme ho zabiť už. On tak vydrží, ja potrebujem to lete. Ne, strieľaj po mne! Ja nemám žiadny luk. Mhm. Dal som ťa? To mi neubereš nič, tak ja mám brnenie, ale aspoň sa naučím strieľať, no. Trénuj, ja musím zaletieť k portálu, aby sme ona mohli ísť na draka. Trénuj tej svoj aim na sliepkach. Perie mi padlo. Tak zo sliepky čo iné ti môže... Ešte vajco ti môže s nej padnúť. Vajco? No ja mám čas do 9, o 9 musím ísť preč. Tak potom môžeš stavať domček alebo ísť niečo iné, jak chceš. A už potom sa sám napojím vždy? Hej, vždy. A vždy vlastne sa pripojíš tam, kde si sa odhlásil. A keď nechťať Lukáš ukáže IPčku, tak čo? No tak sa sa môžu napojiť každý, kto má originálny ma... No by som tu... Asi sem dám white list a bude pokoj. No som nechcel white list dávať, lebo býva s tým problém. Jak si spravím stejky? To meso, čo ti padne, z kriav alebo z prasa, tak ho iba daj do furnesky upiecť. Aha. OK. Za chvíľku ťa už portujem. Tak počkaj, nech si spravím aj pre stejky, nech mám. A tak ja ti dám. OK, ja, OK. Ja mám 15 u seba, to stačí. Tu máš stejky a hlavne hentým príšerám sa už nepozeraj do očí. Poď. Ideme resnúť toho draka a budeš ho musieť ty dávať s lukom. Ja ho nedám, ktorý ti. Prečo je tá, ako mám tam ísť? No, sem. Počkaj, ja ti to tu vykopem. Tak. Tak, tu vyskáčeš. A potrebujem nastaviť to. No. Idú po mne zás, ty skurvenci. Mečom, tak ich dávaj. Mri. Najhoršie, že ja tú silnú zbraň nemôžem použiť, lebo to dáva AOEčka, ktorú zabilo aj teba. Dobre, ako on ísť hore? No ja ti to vyskopím. Tak a to už len tu kúsok, tu resneme draka a ideme. Ako sa im nemám pozerať do očí? Pozeraj sa do zeme, alebo... Aha. Niečo ma zajebalo. Si ma zabil. Presne to, čo som nechcel. OK. Ja tu mám celkom pretlak. Tak ešte raz. Daj spavni sa, ja za chvíľku ťa portnem, tam zoberieš veci a už resneme draka. OK, som respavnutý. Hej, za pár sekúnd. Alebo si môžeš dať tekvicu na hlavu, to je tiež pravda. Tak ti zoberiem tekvicu. A to čo je? Keď si ju dáš, no tekvica je tekvica, ale keď si ju dáš na hlavu, tak by nemali ísť, tuším, po tebe, ak to nezmenili teda. Okej. To, opýtaj chatu, chat, zmenili to? Ešte platí tekvica, či nie?
No tak já vanilu nehrávám, a toto je úplně vanilová technika, veš, to ty chceš jíst, to já jsem úplně idiot. Dobre. Portujem ťa, zober si tekvicu, daj si ju na hlavu. Daj si ju na hlavu a poď. Ale nemám veci. To tam sú v hrobečku, rozbiješ hrob, aspoň uvidíš, jak funguje ten hrob. Nič nevidím. Ale teraz by nemali ísť po tebe. Ja ťa portnem priamo v hrobečku, tak máš kľud. Tak, rozbij ho rukou a všetky veci ti vypadnú, tak si ich obleč. A teraz tu helmu nemusím dávať, hej? Nie, nechaj si tu tekvicu. Tak, a idem vyvolať draka, hej? Priprav sa, bude to celkom hlasná animácia. Kde si? Tu. Už sa vyvoláva. Ja nič nevidím cez tú tekvicu, ale... No, ale tak nejdu po tebe aspoň. Musíš vidieť aspoň niečo, no. Čiernu machulu, po nej budeš musieť strieľať šípy. Už je tu drak. Kde? Niekde poletuje, hľadaj. Tam je. Čo nám vlastne opadne? Dračie srdce, zbečka, a to je tuším všetko. A vajco. Prečo nejde zabiť? Lebo tieto chujoviny ho resujú, ale tie už ničím, čiže... Hlavne tam sa robia také rúžové flaky pri tebe, hej? Tak hlavne v nich nestoj. Okej. Ja už za chvíľku mu toto zruším. To je iba o tom, že ho to vlastne healuje, no. Ešte jedno tu má. Nejde, nedá sa mi ho zabiť. No máš životy veľa, tam hore. Teraz je to na tebe, no. On za chvíľku zase tu pristane a... Potom ti vôžem pomôcť. No lebo nemám luk. Ale aj ho traf. No. Au! Kurviacka skurva. Vyššie. Umri. Sem. Nepadni do toho, lebo ťa to portne domov. Mačkni tú páčku a dostaneš vajce. Bam, a tam máš vajce. Tu, no, tu je. Môžeš zobrať domov. Na čo mi je? Na ozdobu. Aha, tak to sme robili kvôli ozdobe. Nie, tak tam je dôležité toto, kvôli tomu to sa zabíja drak, ale... To srdce, čo som ti vyhodil. Ale to budeš potrebovať až neskôr.
Tam potom díky tomu srdcu můžeš urobiť ten armor, čo mám na sebe a podobně. A tento armor je skoro nezničitelný, můžeš do mě strieľať celý deň a neubereš mi nič. Kludně. Hop. Dobre, ideme, ideme do toho neho. Nožme do pekla, no. Já mám ještě 20 minut, ti ukážem peklo. Čau, čau, čau. Aspoň budeš vedieť už synovcovi povedať, ako sa to stáva. Hej, to čo mne tu nejaké logo Minecraftu ide? No, lebo kvázi, keď zabiješ draka, tak si skončil hru, vieš, akože to je taký cieľ hlavný. Že to escape-ní, to máš záverečné titulky. To dáš, keď dáš escape, tak sa objavíš v posteli doma. Nice. Tak poď pred barák. Počkaj, tma. Spím. Koniec. No. Tak. Poď. Mi do pekla? Hej. Takto sa robí portál, môže synovcovi povedať. Hej, potrebuješ obsidian a dáš, tu dáš 2, tu 3 a tu 2, hej? Mhm. A potom to iba zapalovačom zapáliš, tak zober si zapalovač a zapál to dole. Bum. A môžeš ísť do pekla. No sa tam postav a stoj, kým ťa to neportne. Vítaj v pekle. Žolík prešiel Minecraft za hodinu. No a čo tu? No môžeš tu tiež ťažiť suroviny a hľadať pevnosť a v tej pevnosti máš ľud a podobné kravinky. Čiže môžeme nájsť nejakú pevnosť. No poďme. Au. Baví ťa to? To sa nevolia. To fáza určite, že? Idem tam. To čo máš za ax? Čo je kuro? To je meč, lopatička, axe, všetko v jednom. A kope to... Hej, mega rýchlo. Hoci čo, pozri. Dokáže to kopat 7x7 a podobné kraviny. Aha. Je pevnosť. Prečo lietaš? Lebo mám prsteň, ktorý to dokáže. Jo, ne? Kde si Bacha, šiel? Tu dole pozerám, hľadám, ale tu je všade len sama láva. Bacha, tam je láva. No musím asi opačnou stranou. Dole. Alebo počkej. No ak to prežiješ, tak dole klobúk. Ty to prežil? Hej. Kam ideme? Co? Neviem, no tu nechoď, tu je všade lava. Máš nejakú axe naviac? Jednu, nejakú odsepu? Čiže pozrieme sa do svojho čarovného baťvošku. Počkaj, mám aj ja. Axe. Mám. Poď. Tu máš. Tá vydrží ti dlho. Počkaj, odpíšem. Máš diamantovú, tak ti vydrží dlho.
Počkej, pustí mě na chvilku. Něco tu je. Tak to sa... Tak to ideme kopať. Ale tam dole niečo je. Čo to je? Je. Počkaj, tu vytiekla lava. Je. Tam sú nejaké príšery. To sú pikmeni. Ty kým ich nebuchneš, tak ti dajú pokoj. Ako náhle do nich začneš rýpať, tak každý jeden, ktorý tu je, pôjde po tebe. Čiže na to bacha. Ak mu nič nespravíš, tak ti dá pokoj. Ale keď mu niečo spravíš, tak kompletne všetci pôjdu po tebe. Neviem, sakra, nikde nič tu není. Pigmeni. Zákon schválnosti. Ja tu trošku preletím. Lebo nájdem pevnosť a portnem ťa tam. No, mám pevnosť. Niečo mi tu búka. To bude asi gast. No. Našiel som pevnosť, tak poď sem. Toto tu je pevnosť pred nami, čiže musíme sa nejak dostať dnu. A tam môžeš nájsť loot, blazov a podobne. Vykop tú jamu donútra. Alebo vykopem. Čelo? No? Zabij toho gasta proste, ty máš luk. Ktorého? No ten veľký skurvený. Toho. Je mŕtvy. Nice. Dobre, tak môžeme ísť do pevnosti, poď. A to tu musíš prehľadať a tu môžeš nájsť, no napríklad tu je prvá česká, tam máš lúty, chujovinky, vieš. To si môžeš zobrať. Jaký tento svet veľký, tento Minecraft? Minecraft sa ti generuje furt. To máš proste nekonečný, ideš ďalej, ďalej a sa generuje vždy. Fakt. Proste nakoniec nedojdeš. Počkaj, mám brightness dať nejak na max. Tak to máš options, video setting a to je 5. zľava. No mám, už som dal, na max. No. No. No tu máš česku, tak si ju vylutuj. Zober si, čo v nej je. No, akurát tu nič moc. Tie knižky to ani nemusíš brať. A ten koper si zober. Domov. To si môžeš urobiť krompač, keď ešte jeden nájdeme niekde. Čo je tu? Tu sú blazovia, OK, to asi preč. Poradím ti jednu vec, nikdy nechci po chatu, aby ti povedali, čo máš stavať, pretože vždy to dopadne tak, že máš stavať veľký rúžový penis. Tu máš ďalšiu česku. Zahraj zrkal. Aká česka, kde? Prepáč, frajerka mi píše, vieš. A však pohodička. Tu. Tu? No toto tu prehľadať proste, tak prehľadávaj. Tu nejaký krystal, emerál, niečo. To zober, to sa všetko... A fingrune. To za všetko hodí okrem tých knížiek. No tu je lava. Vieš, kebyže nemám to brnenie, tak ma dáš na jednu ranu. Hej? Hej. Aj Lukáša? Hej, tie šipy sú celkom silné. Buď na jednu, alebo na dve je to. Tie šipy sú fakt silné. Ou, doriť. Strieľaj ich. Ale bacha, oni po tebe strieľajú ohnivé gule.
to padlo? Neviem, zober si to. Možno Blaze rozka. Jaký kostlivec tu bol. Baka na čiernych kostlivcov, nie som rasist, ale na nich baka. OK. Tu je nejaký obor. Obor. Čo to je? NE! To je pigment, to je presne ten, o ktorom si ti hovoril, že tých nechaj na pokoj. A tu niečo mal? Čo to je? Čo je toto zavreté? To je spavner. On spavnuje vlastne tie, tých Blaze. Každú chvíľu ti spavnuje takto, vidíš ich? To môžeš rozbiť, no, kľudne. Krompáčom. Rozbiť to, ja zatiaľ sa postaram o tohto. To nejde. Drž to. Ty kokot. Poď sem. OK. Mám ho ja, počkaj, ti to vyhodím. Čo to máš? No to si zober domov, to sa hodí. To vám potom neskôr poviem, čo s tým. Ešte tu bola česka niekde. Ty koko, som myslel, že to neskočí normálne toto. To asi nie. Myslím, čo to za hudba, kurva? No to je z tej pevnosti. Tu je ešte česka za rohom. Tak si ju vyber. Dober všetko. A nejaký manuál, to asi je na to. To nemusíš brať. Ik. Dobre, tak čo teraz? Neviem, no ja hovorím, ja budem musieť ísť, tak ja ťa asi portnem domov. No, portni ma. Nech si doma a tak počkaj chvíľu. Ja potom budem s Lukášom hrať. Čak, ja som iba povedať, že ako sa čo robí, vieš? No jasné. Ale hovorím, keď niečo nebudete vedieť, tak si to všetko vieš nájsť cez hento. Napravo, vieš, tam dáš, vyhľadá si čo potrebuješ a pozrie si presne oné recept. No. Tu je portál, tak zase do portálu iba skoč. Len zase... Ty pôjdeš ešte dneska s Lukášom? Neviem, asi nie. Prečo? Lebo tak ja ho musím portnúť potom ku tebe, vieš, on sa spavne tam na začiatku. Ale tak on má na mňa číslo, nech mi zavolá, ja to zapnem, to je otázka dvoch minútiek. Okay. Keby náhodou, tak nech mi zavolá, ja to zapnem. To brnenie si nechaj, aj ten luk ľudne. Tu ma nikto nezabije. Á, je pár vecí, čo ťa ešte dokáže zabiť, aj láva napríklad. A ten luk, no ako náhle ti dojde mana v tom tablete, tak už nebude strieľať. Aha. A to ti potom doplním ďalšiu, keď budeš chceť. OK, tak ťa nechám a ja utekám. Čau. Jo. Čau.